Tam zo najnovšieho videa. Tentokrát mám telkonier. Vidíte? Ale dneska ideme zahrať toto. Máme update mention. No! Potrapky. A inak tu mám ľudičko viac. Aha. Toto je môj brat. Mám bratranca. Čiže mám 5 miliónov a ideme na to. Keď už máme myslím, že už máme celý dom dostavený. Počkať. Parádne. To je moje skesovanie. Za 5 miliónov mention 3. Skúpim. A inak začíname základný. Vakom Drive Away. Tuto vilu mám vo svojom mobile, hej, ale... No tak teraz trošku počkáme, lebo pripája sa na nás bratranec, ako vždy. Hej. 800 000. Neviem, kde ďalej kupovať. Mne nevidno. Out the home and you walk upon the floor. Baby, you wanna know me. Preto teraz spievam, lebo táto piesnička ide. Dobrý. Tu tak kde, hej. A inak, ako máme základiky. Tu bude vyťah. Čo takto? Dobrý. Už sa pripojí bratranček. Dobrý. Keby som mal normálne že auto, tak idem za ním, ale nemám auto. Majno mám. Na kery. Na keraf. Na keraf. Bratranec si myslel, že netočím.